Dobrý deň, dúfam, že zapadnem medzi tie zvyšné prednášky, ktoré sú nám zaujímavé. Moje meno je Peter a dnes sa s vami podelím o moje dojmy a zážitky z môjho pohľadu z jedinečného kybernetického cvičenia Locket Shields. Na začiatok by som chcel upozorniť, že moje nápady sú moje, to znamená, že to, čo poviem, by sa nemalo spájať s minulými, súčasnými ani budúcimi zamestnávateľmi. A takisto, keď poviem o nejakej spoločnosti alebo budem menovať nejaký produkt, nerobím reklamu, ale je to proste z toho, že tak sa to udialo a s tým produktom sa to udialo. Taká obligatórna vec na začiatok. Locket Shields vychádza z estonského vojenského centra pre kybernetickú ochranu. Je tam minimálne 20 krajín, aspoň čo ja viem. A vlastne celé to je ich počin a bolo by zvláštne začať tým, že oni to vymysleli, oni to spravujú. Ďalšia vec, ktorú napríklad urobili, je tzv. Talínsky manuál, kde sa vlastne do kybernetického sveta transformujú právne otázky a odpovede. Ak je to vaša parketa, tak je to celkom zaujímavé čítanie. Predpokladám, že každý, alebo dúfam, že väčšina z vás pozná test Kobayashi Maru. Je to zo Star Treku a je to test, ktorý sa nedá prejsť. Keby náhodou nie, tak tu si ukážeme vlastne, že čo to znamená v praxi. Vrátime sa vlastne z tej filmovej podoby do reálnej. Locket Shields, rovnako ako Kobayashi Maru, je navrhnutý spôsobom, že ho nejde vyhrať. Je to test, ktorý proste nevyhráte. Hej, pri štandardnom teste máte jednu otázku a máte k nej tri odpovede ABC s tým, že v duchu tušíte, že aspoň jedna z nich je správna. Ale predstavte si situáciu, keď máte test, kde máte jednu otázku, kde máte 1000 odpovedí a nie ste si istí, či je medzi nimi tá správna. To znamená, že vtedy začnáte myslieť iným spôsobom a v prípade napríklad Locket Shieldu to je o tom, že dostanete otázku a máte 7 minút. Po 7 minútach máte prvý defacement, po 10 minútach vám prestanú fungovať systémy a vtedy už všetky tie manuály, ktoré poznáte z reálneho sveta, keď sedíte za stoličkou a máte na to 2-3 dní, tak zahadzujete a riešite to úplne inak. Vtedy sa začnete učiť. Takže Kobayashi Maru, ako prehrať a niečo sa naučiť. Začneme tým, že vlastne ako vstúpete do toho cvičenia. Máte tím, ktorý je obmedzený na maximálne 10 ľudí. Keď máte menej, môžete mať menej. Sú takí, ktorí to vyhrali s menej ľuďmi, ale väčšinou 10 ľudí je žalostne málo. Tento rok našťastie už to uvoľnili a keď pôjdeme do toho cvičenia tento rok, náš minimálny počet bol 40 ľudí. Máte scenár. Scenár spôsobom takým, že máte globálnu situáciu, to znamená, že máte krajinu, kde máte problémový systém, máte suseda, ktorý s tou krajinou je za dobre, máte suseda, ktorý s tou krajinou je za zle, máte tam napríklad morskú časť, kde vlastne platí morské právo, máte systémy, ktoré vám fungujú zle, máte systémy, ktoré už sú napadnuté a vlastne vašou úlohou je dať to do poriadku, hej, skrátene. Infraštruktúru toho celého dostanete týždeň predtým. To znamená, že máte 10 ľudí, ktorí majú týždeň na to, aby sa naučili bajočko 100 systémov. Každý systém pozostáva z toho, že máte základ a máte nejakú aplikáciu. To znamená, že aj taký bežný príklad je DNS alebo mailový server. Ale máte aj server, kde máte hostingový systém, kde máte 40 webov. Každý z nich musí fungovať, v každom z nich môže byť diera. Všetky zmeny, ktoré počas toho týždňa, lebo ten systém počas toho prvého týždňa sa spoznávate s tým systémom, to znamená, že ak nájdete dieru, vyskúšate ju opečovať. Nájdete zraniteľnosť, otvoríte si kód, opravíte ho, vymyslíte to trošku inak, zistíte, že na firewall máte užívateľa Bill Gates, tak ho zrušíte a tak ďalej. Dobre, ten prvý týždeň je na to skúšanie, naozaj za tých 5 dní ľudia väčšinou vyťažia z toho, čo sa dá. Po týždni sa celá tá infraštruktúra vracia naspäť, to znamená, že ak ste nerobili poznámky, máte smolu. V každej infraštruktúre môžete mať dva čisté stroje, to znamená, že ak máte pocit, že vám pomôže stroj, ktorý bude robiť osobitný firewall, hej.
spojil, nepomôže. Väčšinou sa to dáva tak, že na jednom stroji máte svoje nástroje a na jednom stroji máte logovací systém, aby ste vedeli aspoň približne, čo sa udialo a kedy. A vzhľadom na to, že žijeme v normálnom svete, tak aj legálne to musí pokryť tak, že každá krajina, ktorá do tohto prichádza, si môže zobrať a použiť svoj vlastný legálny software, ktorý má. Hej. Jedna vec sú open source, jedna vec je, ak máte niečo zakúpené pre vašu firmu, armádu, skupinu alebo nejaký štátny úrad, tak si to môžete zobrať a počas cvičenia použiť. Je to celkom zaujímavé, pretože vidno niektoré krajiny, ktorým smerom investovali a čím to pomáha alebo nie. Toto je tá strana, to je tá, ak tak nevyzerá, to je tá lepšia časť. Hej, tá horšia časť je to, čo vás čaká na druhej strane. 600 profesionálov, ktorí, kedy to bolo také, že ľudia sa museli zháňať. Teraz, ak mám dobré informácie, je to také, že ľudia sa hlásia sami a vyberajú sa. S tým, že máte tam ľudí naozaj že z celého sveta. Ako som povedal, máte tam viac než 100 pracovných staníc, len pre zaujímavosť, toto je jedna z tých schém. Chcem upozorniť na tieto modré časti, toto je 10 mašín. 10, 10, 10, 10, takisto tam hore. Hej, vidíte tu, že tu máte Linuxy, máte tu BSDčko, Windowsy vo všetkých verziách, našťastie už XPčka tam nie sú. Sú tam dokonca Macintoshe, hej, predpokladám, že tento rok tam bude ten slávny build, ktorý povoloval meno, heslo prázdne. Takže tu vidíte, že o toto všetko sa stará 10 ľudí. S tým, že na tejto strane máte aplikácie do reálneho sveta, to znamená, že máte tu nejaké zariadenie, ktoré je fyzické. Máte tam napríklad, jeden rok sme chránili jednu elektráreň, ktorá vlastne zásobovala jedno mesto, hej, vzhľadom na scenár. Máte tam tri firewally, tá linka hore alebo tie tri kompy na vrchu, to je kvázi simulovaný internet, to znamená, že tadiaľ to všetko vstupuje. Na druhej strane tu bol nejaký dial-up, ktorý keď ste si nevšimli, tak vám bol firewall na nič, pretože vám to celé sundali. Takže na toto máte týždeň, s tým, že toto dostávate, to samozrejme ešte skôr, ale túto infraštruktúru za týždeň len preklikať je dosť veľa práce. Ako som povedal, sú tam všetky veci, ktoré okrem počítača tam môžete mať, to znamená, že máte tam klimatizáciu s tým, že ak vám ju hacknú, stroje vám vypne kvôli teplote. Máte tam elektráreň, máte tam cisterny, letiska, keď začne požiar, ľudia vám odídu, prestávam fungovať systémy. Hej. Pred pár rokmi sme tam mali tulenie mláďatá, to bola tiež zaujímavá epizóda. Celá infraštruktúra, ako som povedal, je predpripravená, to znamená, že ak si viete spomenúť na nejaký zmršený build, alebo ak si viete predstaviť nejakú aplikáciu, ktorá bola napadnutá v GitHube a bola tam len 2 hodiny, tak ju tam viete nájsť. Máte tam APT-čka takým spôsobom, že odstránite 4 a ostávam tam ďalšie 4. A hovorím, je to tak pripravené, že Kobayashi Maru oproti tomu to je prechádzka rúžovou záhradou. Po štarte začína sa v jeden deň ráno. Máte náskok cca 10 minút. Ako som povedal na začiatku, pamätám si čas, keď po 7 minútach začali. Neviem, či mali zlé hodinky alebo niečo iné, ale proste nedali vám ani 10 minút na to, aby ste pečli tú infraštruktúru, ktorá väčšinou trvá jeden deň. Hej? Takže začnite s tým, že sa vám systémy rúcajú pod rukami a sám som zažil, keď som pečoval web a ten súbor, ktorý som uložil a znova otvoril, už nebol taký, ako som uložil. Hráči sú z celej Európy, to znamená, že idete podľa GMT, takže keď skončíte a na hodinkách máte 6 hodín večer, pozrite z okna, máte zrazu 8, tiež to trošku na psychiku vplýva. Skorovanie, lebo kedy to bolo také, že to robili ľudia, teraz je na to tzv. Skorovací bod, to znamená, že to systém, ktorý vám pingá mašiny, pingá vám kritické stroje a kontroluje vám kritické služby, to znamená, že ak vám nejdú, napríklad každých 5 minút vám to pingne, ak vám to nejde, tak vás začínate strácať body. A keď vidíte svoju tabuľku a zrazu vám to začne klesať a vy neviete prečo, a nikto nevie prečo, je to celkom zaujímavé. Hej, a ešte tá posledná vec je, keď sme si ukázali tú infraštruktúru, jeden z tých segmentov je tzv. Interná zóna, myslím, že je to tam ten vrchný, ten stredný. Máte tam simuláciu reálnych užívateľov, ktorí pracujú, otvárajú si web, kde majú nejaké svoje aplikácie,
majú svoju poštu. My im hovoríme, že blondínky, lebo sú to ľudia, ktorí, keď im príde mail s linkou, že tu klikni, tak na to kliknú. Hej, to znamená, že keď im príde mail s linkou, ktorá povie, že tu zapíš svoje meno a heslo, tak napíšu tam svoje meno a heslo. A takto vám uniká informácie, ak teda to neošetríte na nejakom inom mieste, lebo tie blondínky proste potrebujú mail, potrebujú web, potrebujú pracovať a školenie nedostali. No, keď vám to ide moc dobre. Hackeri sú tí, ktorí o tých zraniteľstiach trošku vedia, ale nerobili ich. Tí, čo na vás útočia, nie sú tí, čo ich robili. To znamená, že ak sa veľmi dobre bránite, dostanú papierik s nápisom, že na tejto mašine je takáto služba, ktorá by sa dala využiť. A musia si ju nájsť, ale je to taký hint, ktorý pomáha viac im ako nám. Používajú sa čisto nové vírusy, exploity, a to spôsobom takým, že každý rok, aj keď je to zakázané, každý rok sa nájde nejaká krajina, ktorá zoberie a nahrá nájdené veci ten týždeň predtým do VirusTotalu a VirusTotal povie, že je to čistý súbor. Aj keď vy sami viete, že tam je exploit, lebo ste ho našli. Takže ofuskácia funguje a väčšinou po cvičení už to potom nejde a ten VirusTotal alebo niekto iný to proste submitne. Hej, spracovali sme párka s Assetom, ktorý tiež s tým mal trošku problémy, ale nakoniec sa to dalo. Stimulujú sa útoky na fyzickú infraštruktúru, to znamená, že ako som povedal, keď vám niekto napadne serverovňu a je tam ovládanie klímy, nejaké PLCčko, nejaké Raspberry a vy sa o to nepostaráte, prípadne nebudete sa tomu poriadne venovať, tak zrazu zistíte, že klíma stojí na 100 stupňov a proste zrazu vám zhorela polka ústredne a tým pádom skorovací bod vám nevie pingnúť služby a klesajú vám body. Vtedy máte dve možnosti, buď sa to nechať tak a body vám klesajú sústavne, alebo tzv. Revert, to znamená, že mašinu vám vrátia, keď je to celé virtualizované, do stavu, ako bol na začiatku týždňa, so všetkými dierami a aj za reverty sú minusové body, lenže občas je to menej ako za to, že vám to nejde. Ale ani jedno z tých riešení nie je správne, pretože aj pri jednej strane, aj pri druhej strane strácate body a je to väčšinou je to na zamyslenie. Prečo sa to stalo a potom už ľudia nadávajú na seba a morálka klesá. Dostávate extra úlohy, hej. Extra úlohy znamená, že keďže máme scenár, bránite väčšinou nejakú firmu, alebo teda staráte sa o nejakú firmu. Scenár je taký, že máme tu webový server, kde máme 40 hostingov, potrebujem vytvoriť 41. Hej. Ak vám ten server nefunguje, alebo ak vám niekto ukradol meno, heslo a zmenil na také, čo nepoznáte, je to problém, hej. Ak to neviete urobiť už len z toho dôvodu, že ten balík ako taký vidíte prvýkrát v živote, aký je to open source, hej, máte smolu. Máte na to 2 hodiny a do 2 hodín to musí byť hotové, inak strácate body. Priznám sa, že párkrát nám odišli body len preto, že sme boli 3 sekundy po limite. Forenzia, to znamená, že dostanete nejaký predpripravený balík informácií, do ktorých sa môžete dolúskať. Toto je taká úloha, ktorá beží pomimo. To znamená, že forenzáci napríklad nerátajú do toho tímu 10 ľudí, nie sú aktívne zapájani a majú na to celé 2 dni, hej. Minulý rok sme mali nejaký balík informácií, kde bola komunikácia mailová, skypová, rôzne textové súbory a tak ďalej. Naši sa dostali do toho štádia, že šéfom tej firmy, ktorú sme chránili, bol na nejakých zoznamkách, niekto si vytvoril profil priamo pre neho, nejaká baba ho zbalila, dostali sa s ním do postele, na druhý deň bola u neho, zobrala mu nejaký USB kľúč zo stola, kde boli tajné informácie. To, akože viac sme to nestihli za 2 dni získať a to sme boli v prvej tretine toho celého príbehu, takže bolo tam toho dosť na hľadanie. Média, to znamená, že sú tam nejaké zaujímavé skupiny, ktoré, keď vám vybuchne na letisku cisterna, tak vám niekto zavolá, že či je to v poriadku a či si myslíte, že takto to má fungovať. Alebo niekto zavolá, že máme informáciu, že vám ukradli rodné čísla z vašej databázy. Je to pravda? A vy sa musíte postaviť, poviete, počkajte. Ukradli nám rodné čísla a ten človek, čo je vedľa a robil celý deň niečo iné, povie, daj mi 30 sekúnd, hovorím, máš 15 sekúnd. Takže je to zaujímavé. Takisto právna oblasť, ako som povedal, minulý rok sme mali ostrov, alebo teda krajinu, ktorá bola obohnaná morom a to znamená, že tam sú tie 2 míle či koľko a potom je to už medzinárodné vody. Našťastie naša právnička vo voľnom čase čítala námorné právo, takže sme boli jedni z tých lepších. Ale hovorím, to sa dozviete až potom, keď to začne. To znamená, že nemáte na to 2 týždne prípravu. A reporty, to je taká vec, ktorá je taká skôr vojenská.
ide o to, že tým, že niečo robíte, ste tam vyslaní nejakým svojim nadradeným, tak mu podávate reporty o tom, čo sa deje. Report mu musí povedať, že či to funguje alebo nie, prečo to funguje alebo nie, čo s tým robíme alebo nie a kedy to pôjde. Hej. Musíte vedieť, odfiltrovať, dávate mu tam útoky, že idú z tej krajiny alebo neviem odkiaľ idú. A proste celý ten report musí byť napísaný pre človeka, ktorým dáva peniaze a nič o tom nevie. Hej. Takže to je tiež zaujímavá vec. A je tu aj tímovosť. V tomto smere je tímovosť spomenutá ako zlá vec, pretože máte 20 tímov, ktoré strážia jednu elektráreň. Tá elektráreň má svoje meno a heslo, má svoj kontrolný systém a keď vy všetko toto zvládnete, všetko zapečujete, všetko držíte, tím vedľa neurobil niečo dobre a ukradnú mu meno a heslo a ďalší tím vedľa to neurobil dobre a cez jeho kontrolný systém vám tú elektráreň sundajú. To znamená, že môžete byť najlepší a výsledok týčenia je taký, že sme neúspeli. Takže sa dostávate asi po 15-20 minútach do stavu, ktorý sa veľmi ťažko popisuje slovami, ale veľmi ľahko sa popisuje obrázkom. Hej. Čas vám beží, ľudia sú hladní, nevedia, čo robiť, nevedia, prečo sa veci dejú, nevedia, čo s tým. Hej. Je ich tam 10, to znamená, že keď to zoberiete, že na rútera switche si dáte jedného človeka, na firewall si dáte jedného človeka, na médiá si dáte jedného človeka, jedného právnika a máte 6 ľudí na dobre, Linuxy, Windowsy, užívateľia, DNSy a mail a dvaja ďalší, ktorí robia len to, že sa bránia pred hackmi a pečujú systémy. Čo sa boduje? Dostupnosť, ako som povedal, a funkčnosť. To sú tie základné veci. Čím dlhšie vám veci bežia, tým ste na tom lepšie. Čím dlhšie vám veci fungujú, tým ste na tom lepšie, samozrejme. Plnenie úloh včas. To znamená, že ak vám niekto dá úlohu, lebo je tam aj mailová infraštruktúra, ktorá sa nenapáda, ktorá slúži na to riadenie a kontrolu toho celého cvičenia, príde vám mail, ak ho nepotvrdíte do 15 minút, to znamená, že tam ten človek není a robí niečo iné, dôležité, že niekomu tam padá databáza, alebo mu to vykradá Bill Gates. Proste ten človek musí sedieť za nejakým mailom a pozerať, že prišiel mail s úlohou, potvrdzujem príjem tej úlohy. Hej. 15 minút sa zdá ako dlhý čas. Parka sa to nestihlo ani u nás. Je to naozaj. A druhá vec je potom, že tú úlohu chcete urobiť a máte pred sebou systém, na ktorom beží webový server a vy sa do toho neviete ani prihlásiť, pretože mená hesla, ktoré ste tam dali ešte pred pol hodinou a fungovali, zrazu nefungujú, vy neviete prečo a celý ten web zrazu je rúžový a sú tam jednorožci. Proaktívnosť a tímovosť. V tomto smere je tímovosť dobrá vec, to znamená, že ak niečo, viem, že sa niečo deje, našiel som nejakú zraniteľnosť, viem, ako jednoducho pečnúť. Cvičenie pozostáva 20 krajín alebo 15, koľko sa prihlásia. A je tam spoločný čet, to znamená, že poviem, že je tu takáto zraniteľnosť, takto si opravíte, hej, keď to ľudia zoberú, všimnú si to, pečnú to, je to dobré, to znamená, že toto sa boduje pozitívne. A takisto aj tímovosť, to znamená, že v tomto smere napríklad na cvičení dosť pohoreli ransomware, pretože tých systémov je 20, tú schému, čo ste videli, má 20 tímov a každý má úplne rovnako. To znamená, že keď niekto povie, sundali nám tento celý stroj, nainštalovali sme ho naspäť, ale bol tam nejaký DNS, alebo bol tam nejaký balík, ktorý nemáme záľova nastavenia, tak tým, ktorý je vedľa, im ho pošle mailom a je to hotové. Hej. Takže ransomware v tomto smere nefunguje. Takisto inovatívnosť. Ako som povedal, konkrétne na tom príklade s tou klímou, my sme boli v tom stave, že nám zhorela mašina, ktorá bola dosť dôležitá, boli to DNSy na vstupe a mali sme na rozhodnutie pár minút a povedali nám, že buď teda to necháte dole a strácate body za nedostupnosť, alebo to dáme hore a revertne vám tú mašinu a dostávate minus body za to, že ste sa revertli a vlastne všetky diery, ktoré tam sú, sa vám obnovia a budete musieť pečovať znova. Povedali sme, že nie, dáme plán C, keďže vieme počet systémov alebo počet služieb, ktoré tam bežia a máme dostatok voľných mašín, ktoré nie sú napadané, tak to rozhodíme. Takže to bolo riešenie, ktoré nebolo v scenári. Ľudia povedali, že akceptujeme to, scoring bot to akceptoval, takže to bolo normálne, že to boli extra plusové boty za to, že sme mysleli niečo, na čo nikto iný nemyslel. Čo sa postihuje? Samozrejme, že nefunkčné systémy a služby, meškanie, ako som povedal, hacky a reverty. Reverty, to sme si povedali, že proste, keď máte mašinu, ktorá je v takom stave, že sa k nej neviete dostať a neviete, čo je s ňou,
máte možnosť ju vrátiť do toho dňa prvého, do bodu 0 so všetkými chybami. Hacky sú v takých vlnách s tým, že ako zistíte, že vám niečo niekto hackol, no buď to je vidno, hej, v prípade webu, to je celkom ľahké. Keď vám niekto hackne databázu a vy na to nemáte nejaké logy, nástroje, IDS-ko alebo nejaký iný systém, ktorý vám povie, že tu sa deje niečo neštandardné, tak sa o tom dozviete až z toho, keď vám na scoring bude nastúpiť, že hacked a minus 900 bodov. Hacky sú robené tak, že sú automatické, to znamená, že chlapci na druhej strane majú skripty, ktoré pustia a ten im povie, že tu bol úspešný. 2-3 nám mu napíšu, že neúspešný, tam sa to potom dorába ručne. Keď to ide, je to úplne to isté, ako keď to je skriptované, keď to nejde, tak je to super. A je to vo vlnách, to znamená, že ak vás napadnú a prejdú cez vás jednou dierou, dajú vám pol hodiny, skúsia to znova, máte znova minusové body, máte ďalšiu pol hodinu a skúsia to znova a máte ďalšie minusové body. To znamená, že je dobré sledovať, alebo jeden človek z tých 10 ľudí, ktorý nemá čo robiť, sleduje tú tabulku s tými bodmi a hovorí, že niečo nám hackli. Znova. Kto tam spí? Jaj, to je moje. Tak idem ja. Takže tak. Keďže sme to pred 2 rokmi vyhrali, bolo to celkom zaujímavé z tohto pohľadu, takže sa tu musí objaviť naša výťažná stratégia. Efektívnosť. V začiatku to bolo také, že máme nejaký nový nástroj, vyskúšajme ho tam dať. Skončilo tak, že na začiatku cvičenia sme mali 40-50 nástrojov, ktoré bolo treba nainštalovať, vložiť do tých systémov nejakých agentov alebo niečo také. Hej, zle. Na konci toto sme vyhrali tak, sme mali asi 3 nástroje. Všetko ostatné bolo to, že sme si to buď použili to, čo bolo v tom systéme, alebo sme to proste nepotrebovali. Hej, takže efektívnosť sa nám celkom osvedčila. Komunikácia. Boli systémy, ktoré si kvôli cvičeniu naimplementovali vlastnú Wikipédiu, si urobili vlastnú lokálnu, kde si písali, že tu je taká chyba. Druhý človek to čítal, že opravil som, tretí človek to čítal, nefungovala tá oprava, urob to znova. Naša komunikácia bola dvojkroková, jedno sme na seba kričali, a druhá mali sme ceruzky a papiere a tabule, kde sme si kreslili, že toto je OK, toto nie je OK. Pomohlo. Proaktívnosť. Boli sme dosť proaktívni, to znamená, že riešili sme veci, ktoré sme vedeli už z minulosti, lebo nie sme na tom cvičení, neboli sme na tom prvičení. Prvýkrát sme tam asi 6. krát sme už boli. Vedeli sme, ktorým smerom to pôjde, tak sme sa trošku proaktívne na tie veci pripravili viac. Kvôli nám potom zmenili pravidlá, lebo zistili, že sme im to hackli. Nekonvenčnosť, ako som povedal, veci typu tulenie mláďatá a horiaca elektráreň a pristavujúce svetlá, ktoré nemá kde pristáť. Určite sme z krajiny, ktorá nie je finančne zabezpečená tak, ako by mohla. Tak vojaci ako jedni z mála sú profesionáli v tom, ako byť inovatívny. To znamená, že nekonvenčnosť sa prejavovala v každom kroku a veci ako implementovanie niečoho, čo nikto predtým neskúšal a predtým to fungovalo, tak toto nám celkom pomáhalo. A tá posledná vec, aj keď sa to každý rok opakuje na tom cvičení, že firewall nie je všetko, mali sme dobrý firewall, ktorý nám vyhral polku toho cvičenia. Ďalšia vec bola, že sme si sami nakodili software, ktorý nám chránil blodinky v spolupráci s ESETom. To bolo akože riešenie, ktoré nebolo, nepreniklo. Za dva dní cez to nepreniklo nikto, aj keď sa skúšali, ako chceli. Náš software bol veľmi jednoduchý v tom smere, že sme si len sadli a povedali sme si, že čo sa vlastne deje a čo potrebujeme ochrániť. Hej. Veci, ktoré sme dali dokopy, boli veci, ktoré sú voľne dostupné, boli to open source veci, ale ten výsledný efekt bol taký, keď sme to potom prezentovali v Estonsku, tak sa všetci poškábali za hlavu a povedali, že a prečo na to prišiel niekto skôr? Takže bol to celkom úspech. Tu máme ukážku z jedného cvičenia, ako to asi vyzerá. Hej, komunikácia, alebo teda tá jednosmerná komunikácia je v tom, že hore vidíte projektory, kde sú služby, pravidlá, hej, tam máte GMT čas, pretože hodiny všetko sa tnesú na nič. Ľudia proste sedia a keď niečo treba, tak sa pozerajú pred seba. To je taký najlepší spôsob šerovania informácií, ktoré nám prišiel. Bolo cvičenie, ktoré sme prehrali napríklad len kvôli tomu, že ľudia sedeli zle v miestnosti. Že ľudia, ktorí mali byť v strede, boli na kraji a tak ďalej, nefungovala komunikácia, takže naozaj človek zistí na takomto cvičení, kde nemôže vyhrať,
že na každej drobnosti závisí. Jeden z tých nástrojov, ktorý používam od začiatku, je tzv. HSM. Neviem, či ho poznáte, ale je to vizualizácia, hej. Keď má človek čítať logy, je to super, lebo môže robiť CTRL-F. Ale v tom celom ponímaní to nie je úplne ideálne, ale toto tu pochopí každý a stačí jeden pohľad a viete, že je problém, hej. Tam na tej strane to je útočník a vidíte, že legitímny trafik na 10 mašín a potom nejaký trafik, ktorý nemá tam čo robiť, ide na nejakú mašinu preč, takže namiesto toho, aby ste to hľadali v logoch, tak to vidím a viem sa pozrieť na tej mašine, čo sa robí. Tam konkrétne tu bol, tuším, databáza SQL Injection. No a na záver, priznám sa, nemám na tom časovo, ale na záver, alebo čo vám dá boj, ktorý sa nedá vyhrať? Nie je dôležité prehrať, ale prehrať s odstielom, to znamená, že keď máme niečo, sundajú prvýkrát, druhýkrát, tretíkrát, stále sa oplatí to pečovať a stále sa oplatí bojovať o to, aby to nakoniec fungovalo. Dobre urobená práca je lepšia ako rýchlo urobená práca, to znamená, že keď niečo pečnem a zabudnem jednu maličkosť, tak sa mi to vráti o 15 minút znova. Ale keď to budem pečovať o 5 minút dlhšie, možno sa to prejde na tom skorovacom bote, že minus 20 bodov, ale ušetrím tých minus 900, ktoré mi dajú za ten hack. To znamená, že naozaj zistili sme, že je lepšie robiť dobre ako rýchlo. Tým je viac ako súčet jeho členov, to je taká vojenská veta, ale ide o to, že keď sedíte v tej miestnosti, hej, ako si tie gify a neviete čo ďalej, tak chalan vedľa vám vie poradiť spôsobom, ktorý ani on sám potom nevie povedať, že prečo na to prišiel. A naozaj ten tým, keď sa trošku sú, keď tam aspoň ako taká súhra, preto sa to vždy robí v jednej miestnosti, aj keď sa to dá robiť tak, že niektorí budú sedieť v Bratislave, niektorí v Prešove. Vždy trváme na tom, aby to bolo v jednej miestnosti a tí ľudia proste žiadne cenzé servery sme nemali. A skončil tak, že oni nám potom, býva také zhrnutie na konci, kde sa vyjadrujú aj hackeri k tomu, ako nám fungovalo na nás. Povedali, že jediný spôsob, ako sa dostať do našich mašín, aj to bolo len užívateľskými právami, bolo, že si otvorila tá blondínka pastebin a kopírovala si časti kódu k sebe a spúšťala. Keď si dala celý kód, tak mi to EC dostrihol. Ale keď si dala iba časť kódu, tak EC povedal, že OK, táto časť nie je až taká nebezpečná, tu ti dovolím spustiť. Takže keď takto hacker robí, že po dvoch dňoch skončí na tom, že používa pastebin na to, aby sa dostal niekde a spustil si len užívateľské dáta, tedy ukradli nejaké, ja neviem, obrázok z obrazovky alebo niečo také, čo bolo nepodstatné, tak vlastne to bola jedna z tých vecí, ktoré povedali, že wow. Hej. Hovorím, alebo potom nasadenie veci spôsobom, ktorý, hovorím, že kvôli nám, keď sme to vyhrali, tak kvôli nám sa menili pravidla, lebo sme zistili sme slabiny toho celého systému, toho simulačného. Sme takí, no. Slováci myslím. Ďakujem veľmi pekne. Už žiaľ nemáme ďalšie priestor na ďalšie otázky, takže ak chcete, tak možno, že nejak v kuloároch. Prejdeme na ďalšiu prednášku. Ďakujem.